Do plánu oprav sa dostalo 3730 metrov úsekov cestných komunikácií 3. triedy v Prievidskom okrese. Ide o poškodené úseky, ktorých rekonštrukcie zlepšia plynulosť a bezpečnosť dopravy. V zozname ciest sa teda ocitla aj Hviezdoslavova ulica v Prievidzi, ktorá frekvenciou dopravy patrí k najvyťaženejším v meste a nie je v najlepšom stave. Takisto v meste Bojnice, takzvaný úsek Kemp, potom Veľká Čausa, Rastočno-Morovno úsek a Remata. Na opravu všetkých spomínaných úsekov ciest je vyčlenených 429 tisíc eur. Plán spolu s rozpočtom kraja by mal byť schválený na najbližšom zasadnutí regionálneho parlamentu. Prešiel rokovaním a schválením v komisii dopravy. Snažíme sa ísť v intencie tak, ako sme išli v minulom období, to znamená percentuálne podľa úsekov ciest 2. a 3. tried v jednotlivých okresoch. Celkovo sú na opravy krajských ciest vyčlenené v budúcoročnom rozpočte 3 milióny eur. Je to historicky najvyššia suma. Takže to, čo slúbil pán župan v rámci predvolebnej kampane, vidím, že to sa plní. Podľa predsedu komisie dopravy pri schvaľovaní tohto dokumentu by v krajskom zastupiteľstve problémy nastať nemali.